Darwinovej teórii o evolúcii veria už len hlúpaci. Ľudí vytvorili mimozemšťania genetickými manipuláciami. Všetci vidíme tých mimozemšťanov, tí ufóni, ako tu lietajú. Ano? Pred veľkou potopou, ktorá bola asi pred 1500 rokmi, mesiac tu nebol. Anatolij Klasový jasne dokázal, že genetika R1 beta africká, že je zločinecká. V Afrike vyvraždili všetkých indiánov, vyvraždili pôvodné mocenské elity. Mocenské elity pôvodné boli Sloveni, alebo Slovania, to je jedno. A oni sa všetci čudujú, že kde sa stratili Kelti. No, Kelti sa nestratili. Keltov, to boli Slovania, genetika I2A, vyvraždili títo Afričania. Potom takisto Etruskovia založili Rímsku ríšu. Etruskovia boli tiež genetika slovanská, I2A. Etruskovia boli Slovania a ich písmo sa dá veľmi ľahko čítať, ak sa číta ako slovanské. V Rímskej ríši v architektúre je množstvo svastiky, všade slovanská symbolika. Ano? A to bola tá slovanská symbolika od Etruskov, od Slovanov. Naši predkovia Sloveni z oblasti Karpatska, Podunajska pochopili, že Rímska ríša sa zmenila na satanskú ríšu. Markomani, Kvádi, Vizigóti, Ostrogóti, Huni, Vandali, všetko boli knížatstva Slovenov z oblasti Podunajska a Karpatska. A my Sloveni sme zničili Rímsku ríšu. Nebolo nikdy žiadne sťahovanie národov. To je totálny nezmysel, to je už 20 rokov dokázané geneticky, že tu nikdy Tatári neboli. Áno, to boli Tartari, Veľká Tartária, to boli Slovania. Duchovné a organizačné centrum zničenia Rímskej ríši bolo vtedy na Slovensku. Sparta, to bola vojenská posádka Slovenov z oblasti Podunajska a Karpatska na Peloponéze, pretože starí Gréci boli piráti a zločinci. Spartani neboli Gréci, to boli Sloveni. Však Gréci písali o Spartanoch neustále, že sú nejakí divní, že majú dlhé vlasy, česú si dlhé vlasy a zapletajú ako do vrkočov. Vlasy sú spojenie s duchom a s vesmírom. Sú to antény. A kto má dlhé vlasy, má väčšiu duchovnú silu ako ten, kto má kratšie vlasy. Sa hovorí, že človek mozog využíva len z 5%. A ostatné je zablokované. No, ja si myslím, že tí mimozemšťani zablokovali týmto mutantom mozog, že aby tí blázni sa povraždili možno čo najmenej. Ale hlavne všimnite si, že okolo Zeme že vraj je nejaká radioaktívna Van Halenové zóna. No. A takisto na konci našej slnečnej sústavy je ďalšia radioaktívna zóna. To znamená, oni to zabezpečili, aby tí blázni neunikli z tej planéty a na druhé planéty, aby to tam nezačali vraždiť. Pretože vidia. No, ja normálne si myslím, že oni robia na Zemi skúšky, pokusy. Áno? Čo z tých bláznov vznikne. Moju tvorbu môžeš podporiť zakúpením merču alebo cez Patreon. Odkazy nájdeš v popise videa. Ďakujem.